vo svete, ktorý trpí naozaj takou krízou v rôznych oblastiach, tak jedna z nich, čísla to hovoria, je aj to, že mnohí sa cítia taký smutný, osamotený a dôsledkom toho sú rôzne depresie a úzkosti a tak mnohí musia vyhľadať aj odbornú pomoc, čo samozrejme je potrebné. Na to máme psychológov a psychiatrov. Avšak predsa len, čo sa týka tej takej osamelosti, tak mali by sme sa niečím odlišovať, my kresťania, od tých, ktorí neveria v Boha. Či varí nie? Myslím, že áno. To je práve tým, že by sme sa až taký smutný a osamotený v konečnom dôsledku nemuseli cítiť. Prečo? Lebo máme dobrého otca a dobrú matku, panu Máriu. Ale k tomu, aby sme toto mohli prežívať, tú trošku aj radosť, je potrebná viera. Viera. A tak nám nastáva otázka, ako sme skutočne na tom s vierou, keď prichádzajú tieto situácie a rôzne ťažké chvíle, keď prichádza možno nejaký smútok do nášho života, či sa vieme na koho obrátiť, či vieme, že ten Boh predsa tu je, či vieme, že tá nebeská matka Panna Mária, ktorej slávnosti prišli dnes tu osláviť, je nás tu viac ako zvyčajne, či tomu skutočne aj veríme a či sa k nej aj skutočne utiekame. Možno ste nevedeli, že nie vždy sa táto slávnosť alebo sviatok volala 7 bolestnej Panny Márie. V 12. storočí sa táto slávnosť nazývala súcitnej Panny Márie. A čo je to súcit? Súcit vieme, že v podstate je nieraz tak spojený s takými vlastnosťami alebo s takým pocitom možno bolesti a bezmocnosti. A vieme, aké to je, keď chceme možno niekomu pomôcť a nemôžeme mu pomôcť. Nedá sa nejakým spôsobom. Povedzme, že má niekto vážnu chorobu, veľmi trpí, možno tá choroba patrí k takým vážnym, ktoré sú nevyliečiteľné a podobne. Alebo človek prežíva rôzne krízy a možno aj chcel by si mu pomôcť, ale tú pomoc odmieta a tak ďalej. A čo sa týka toho súcitu a bolesti, tak Panne Márii to nebolo cudzie. Prečo? Lebo koľkokrát túžila toho najbližšieho, koho mala, to bol samotný Ježiš, koľkokrát ho túžila objať a pomôcť mu práve v jeho utrpení, či už to je na tej krížovej ceste, alebo aj počas života. A mohla ho vždy objať. No nie vždycky ho mohla fyzicky objať, napríklad, keď bol odsúdený, keď bol na tej krížovej ceste. A napriek tomu ho sprevádzala. Sprevádzala ho svojou modlitbou, svojou podporou, že on vedel, že tu jeho matka je. Tak, drahí bratia a sestry, aj my, keď môžeme, máme chcieť pomôcť. Nie vždy môžeme pomôcť, lebo aj naše možnosti sú nejakým spôsobom obmedzené. Ale to, čo môžeš, tak je sprevádzať človeka tiež modlitbou. Nepodceňovať to. Modlitba je veľmi dôležitá. A ďalšia vlastnosť, ktorá je dôležitá v živote nás ľudí, je tá empatia. Aby sme dokázali byť empatickí voči druhým ľuďom, aby sme dokázali sa tak vcítiť do ich životných situácií. A verte, že ten druhý človek na opačnej strane, keď to myslíš s ním vážne, tak to dokáže vycítiť, že ho máš rád. Dokáže vycítiť, že ti na ňom záleží. A kde má človek brať tú sílu, alebo tak ľudsky povedané energiu na to, keď sám sa niekedy cíti taký dole, ubolený, doráňaný životom a ešte máš pomôcť aj nejakým ľuďom. No práve tam, že sa utiekaš Pánu a práve tam, že sa utiekaš aj jeho, aj tvojej matke.
Panne Márii. Oni sú naozaj tí, ktorí nám dokážu pomôcť. Tam, kde nieraz končí to ľudské, to, čo je obmedzené, že niekde začína, končí, keď sa nám chce zdať, že to je dôležitejšie, tak práve vtedy o to viacej nastupuje tá Božia milosť, tá otcovská Božia láska a pomoc, tá materinská pomoc našej matky Panny Márie. A keď dneska hovoríme o sedembolestnej Panne Márii, tak zo samého slova počujeme, že sedem nejakých bolestí. Vieme, aké sú. Možno sme to niekedy počuli, dovolím si ich teraz vymenovať, tých sedem bolestí, lebo nie vždy si to tak zapamätáme. Tak prvou bolestou Panny Márie bola Simeonova predpoveď o Ježišovi, keď ho ako 40-dňového obetovali v chráme. Druhou bolestou bol útek do Egypta, tretou bolestou je hľadanie Ježiša v chráme, štvrtou bolestou bolo stretnutie sa s Ježišom na krížovej ceste, piatá bolesť bol pohľad na zomieranie Pána Ježiša na kríži, šiesta bolesť je prijatie mŕtvého Pána Ježiša z kríža do lona a siedmou bolestou Panny Márie je uloženie Ježišovho tela do hrobu. A tak vidíme, že všetky tieto udalosti, keď tak môžeme nazvať tieto bolesti, týchto sedem, je to niečo, čo naozaj je také náročné. A vždycky má zmysel aj tieto udalosti tak premeditovať, premodliť, aby sme aj my si niektoré veci v tom našom živote uvedomili. Panna Mária, s ňou je spojená hlboká úcta nás, práve kresťanov a katolíkov, obzvlášť. Možno máte doma rôzne sošky, vyobrazenia Panny Márie, rôzne obrazy, máme rúžence, či už také, alebo onaké, rôzne tie devocionály a predmety. A je to dôležité, lebo nám to má pripomenúť, teda Pannu Máriu, alebo nejaké obrazy potom Pána Ježiša. Ale nesmieme ostať len pri tom vonkajšom. Koľkokrát tu po omši prichádzate a nosíte, ja neviem, rúžence alebo obrazy, kadečo, aby sme to posvetili, požehnali. A prečo nie? Veď na toto je. To je v poriadku. Ale vždy, keď ich požehnávam, tak vyslovujem aj slova, aby tí, ktorí ich budú nosiť, to nemali len na nejakú ozdobu na svojom tele alebo niekde zavesené len v dome, aby to tvorilo nejaký módny doplnok alebo dekoratívny doplnok, ale aby nám to pripomínalo práve Božiu alebo prítomnosť našej matky Panny Márie. A teda to, čo je za tým, je práve vzťah. To je vždy to najdôležitejšie. Aj kvôli tomu sme tu dneska. Nielen aby sme naplnili teda niečo, že je deň pracovného pokoja a nemusíme ísť do práce, tak sme si vyplnili čas, ale práve preto, aby sme tvorili vzťah s našou matkou Pannou Máriou. Ako s ňou môžeme tiež tvoriť vzťah? Máme na to x spôsobov. A nepotrebuješ tomu dokonca ani kostol. Stačí ti ticho svojej izby, rúženček v ruke a modlitba. Naša matka je naozaj taká úžasná, keď sa skrze ňu modlíš nebeskému Otcovi, tak si to zober, že ktorý syn by teda nevypočul svoju matku. A k tomu veríš, tak budeš zvolávať požehnanie do svojho života. A tak, bratia a sestry, naozaj je dobre, keď sa radíme k tým, ktorí si úctia nebeskú matku Pannu Máriu. Nie len nejak vonkajšími nejakými prejavmi, ale práve tým hlbokým vzťahom. A tak ja prosíme Panna Mária, sedem bolestná, ktorá si tiež cítila bolesť a trápenie vo svojom živote, tak ako aj my nieraz cítime a nás bolia rôzne veci, ktoré prichádzajú do nášho života alebo do životov tých ľudí, ktorých máme okolo seba, na ktorých nám záleží a sami sa aj kvôli ním trápime. Tak nám, Panna Mária, pomôž ukázať najskôr to, čo možno robíme v živote zle.
keď nám to je vyjavené, pomôž nám, aby sme to vo svojom živote dokázali aj napraviť. Aby sme sa nebáli ti predniesť to, čo nás tak trápi. Lebo skutočne per Mariam ad Jesum, skrze Máriu k Ježišovi, aby sme dokázali tu zložiť tú svoju starosť, to naše trápenie, tie naše bolesti, obavy, ale aj túžby. Máme aj túžby. My naše túžby boli tak dobre usmernené, také dobré. Chceme ti práve predložiť všetko to, čo sa týka nášho života, ale aj životov našich blížnych, na ktorých nám záleží. Každý jeden deň nám prináša nové príležitosti, ako môžeme niektoré veci v živote napraviť. Pokiaľ sme tu ešte prišli po svojich, vždy máme šancu napraviť aj to, čo sme v živote nejakým spôsobom pokazili. Vždy je tu tá šanca. Len máš potom túžiť a niečo preto okrem tej túžby aj urobiť. A neraz to nejde bez seba zaprenia. Amen.